Ako vznikli Bojnicko-Dubnické cyklotrasy a komu za ne vďačíme, o tomto sa porozprávame v dnešnom videu s Dominikom. Ahoj Dominik, vedel by si mi povedať, koľko ľudí stojí za tvorbou Bojnicko-Dubnických cyklotrailov? Takže v občianskom združení Horné Trianske stopy sme momentálne 6 ľudia, s tým, že sme začínali nejaký 4 a 5 s nejakou myšlienkou urobiť niečo takéto v našom okolí. S tým, že sme stretli potom človeka, ktorý sa volá Filip a pridal sa do združenia, čiže momentálne oficiálne sme 6 ľudia plus nejakých 5-6 dobrovoľníkov, ktorí nám pravidelne pomáhajú. Prečo práve Bojnické cyklotraily? Neplánovali ste to urobiť na inom mieste, v inej lokalite? Priznám sa, že ja osobne ani nie. Tie predpoklady sú tu asi jedny z najlepších v okolí. Historicky to tiež vyšlo tak, že od malička, od základnej školy som sa bicykloval tu v okolí a v podstate tieto traily vznikali, dá sa povedať, už dobrých 15-20 rokov dozadu, keď som ako malý chlapec po vzore všetkých tých kanadských videí chodil, stával tieto traily vtedy ešte úplne na čierno, bez nejakých povolení. Takže historicky to smerovalo všetko sem, do Bojnic, s napojením na mesto, námestie a ostatnú infraštruktúru. Čo ste potrebovali pred stavbou samotnou vybaviť a akým papierovačkám sa v podstate pri takomto stávaní trailov nedá vyhnúť? Takže ako prvé potrebuješ povolenie od majiteľov pozemkov, ktorí s tým musia súhlasiť, že sa tam niečo také bude diať, a z lesného úradu potrebuješ výnimku zo zákona na vstup bicyklov na mimo oficiálne chodníky alebo lesné chodníky. Momentálne využívame aj auto na výstavbu alebo na udržiavanie, takže v podstate tieto dve povolenia sú hlavné, ktoré potrebuješ na to, aby si s takýmto niečím mohol začať. V trail centre máte 4 trasy alebo 4 trailíky a 2 okruhy. Podľa mapky, ako som to tam čítal, tak ste to začali budovať v roku 2018, alebo vtedy to bolo teda sprístupnené. Ktoré ste začali budovať ako prvé, niektoré sa pridali potom, alebo všetko ste to vybudovali aj naraz? Ako som spomínal, tie traily sa tu nejako jazdili už roky dozadu. S tým, že prvý oficiálny trail bol Palfiho trail. Tento trail vznikol, alebo v podstate aj celé to združenie vzniklo na základe toho, že sme nechceli jazdiť po rozbitých zvážniciach, tak sme si začali robiť nejakú cyklotrasu pomimo, ktorá začala byť celkom obľúbená a povedali sme si, že teda ideme do toho, ideme to zlegalizovať. Potom prišiel nápad Flowtrailu, Turzovho Flowtrailu, ktorý bol úplne iný projekt. A v tom čase sa k nám pridal Filip, ktorý na trailoch maká najviac, s tým, že on mal víziu ďalších trailov, ktoré sme postupne rad radom pridávali. Mali ste, Dominik, počas budovania týchto trailov nejaké problémy a ako to vlastne funguje s vlastníkmi pozemkov? S vlastníkmi pozemkov to momentálne funguje už lepšie ako na začiatku. Najväčší problém bol ten, že nevedeli, čo to vlastne také trailové jazdenie je, čo chceme v tom lese robiť. Cyklotrasy tu boli dávnejšie, ale tie sú viac menej budované na nejakých turistických značkách, zvážniciach. Toto trailové jazdenie je trošku inakšie. Momentálne sú tie vzťahy s majiteľmi pozemkov lepšie, komunikácia je fajn. Podobné zázemie, ako vidíme tu, vzniklo aj na Bohatke, kde sme to vybudovali pre širokú verejnosť, ktorá to môže využívať. Je tam servisný stojan, posedenie, ukryt pred dažďom a podobne. Čiže to sme na základe dobrých vzťahov s majiteľmi pozemkov a za využívanie ich pozemkov postavili. A trošku sú problémy s ostatnými združeniami, ktoré využívajú ich pozemky, ale v podstate to je asi všade, kde sa stretnú nejaké dve záujmové skupiny, takže snažíme sa vychádzať v ústretí, dodržiavať pravidlá a nejak to funguje momentálne. Kto takúto výstavbu trailov financuje? Odkiaľ máte na to zdroje? Najväčšími zdrojmi financovania sú 2% z daní a ďalej sú to súkromné firmy, rôzne dobrovoľné príspevky, využívali sme aj rôzne granty, ktorých problémom je, že sú väčšinou nejak účelovo viazané. A my, keď tie peniaze nedokážeme dokladovať na daný účel, tak proste sa využiť nedajú. Ale väčšinou sú to 2% a súkromné osoby, podnikatelia tu z okolia, ktorí tiež využívajú traily,
My im za to robíme reklamu, snažíme sa aktualizovať všetky tieto údaje na našich ceduliach, na internete, čiže viete si pozrieť, že kto nás podporuje a koho tieto traily bavia. Robíte to zadarmo, teda vo vlastnom voľnom čase a z takého vlastného záujmu, alebo ste za to platení, ako myslím teraz celý tým, čo sa o to staráte? Platení určite nie sme. Jediná vec, ktorú sme si mohli dovoliť, je terénne auto, na ktoré máme povolenie, s ktorým chodíme traily stavať, starať sa o ne. Čiže dovtedy sme si dokonca ničili vlastné súkromné autá, takže platení za to určite nie sme a robíme to vo voľnom čase, je to pre nás aj nejaká taká forma oddychu, relaxu. Bohužiaľ, nedá sa každému členovi združenia chodiť na tie traily, makať tak ako ostatným. Najväčšie zaslúženie na to má práve Filip, ktorý si na to vie nájsť čas, baví ho to. Ja som mal na to viacej času z začiatku, teraz už z rodinných dôvodov, pracovných je na to času menej. Snažím sa pomáhať, ako sa dá v združení, čiže je to určite zadarmo, je to vec, ktorá nás baví a nejak tak to patrí k tomu bajkovaniu. V minulosti ste tu mali aj Turzov Flow Trail, ktorý bol zrovnaný so zemou. Ako nastala táto situácia a prečo sa to tak stalo? Turzov Flow Trail bol druhý, ktorý sme stavali a bol úplne odlišný od ostatných trailov, ktoré momentálne existujú. Keďže išlo Flow Trail, nenašli ste tam kameň, nenašli ste tam koreň. Bolo to robené tak, aby si tam vedeli zajazdiť či už skúsení jazdci. Dvojvlna bola robená tak, že skúsený jazdec si ju vedel skočiť, začiatočník, úplne dieťa, vedel krásne, bezpečne prejsť. Flow trail dopadol tak, že teda bol zrovnaný so zemou, s tým, že od majiteľa pozemku sme dostali povolenie s podmienkou, že ten trail môže hocikedy zrušiť. Na túto tému už boli písané nejaké články, čiže povedal by som, že sme nečakali, že to dopadne takto skoro, že ho budeme musieť zrovnať so zemou. Myslím, že mal nejaké 2 roky a výstavba trvala takisto 2 roky, čiže tesne po dokončení bol aj zrušený. A v podstate oficiálne to bolo tak, že sme nedodržiavali pravidlá majiteľa pozemku, čo nebolo úplne v našich sílach tomu zabrániť, aby boli dodržiavané, pretože v danej lokalite je strašne veľa turistov, ktorí tie pravidlá porušovali aj bez toho, aby ten flow trail využívali, čiže oficiálne sme nedodržiavali pravidlá majiteľa, ale momentálne sa tam nachádzajú iné atrakcie, čiže tie záujmy boli už asi vopred jasné, že tam bude stať niečo iné, okrem nášho flow trailu. Výstavba prebiehala v podstate aj s Bike Inc., teda Romanom Kaločajom. Mm-hmm. Dali ste do toho, alebo otázka znie, že koľko energie a nejakých financí ste do toho dali, predtým ako v podstate to bolo zrovnané so zemou? Ten flow trail, dúfam, že sa nemýlim, stál nejakých cez 25 000 eur. Stával sa na dve fázy. Mňa stál týždeň dovolenky, týždeň home officeu, nejakých 2 000 eur dole na súkromnom aute, čo som vozil, žabu, benzín, štrk, všetko, čo sa dalo. Čiže energie to stalo strašne veľa, bolo tam kopec dobrovoľníkov, ale tak spolupráca s Romanom bola výborná, bral som to zase ako niečo zábavné, mňa to osobne bavilo, naplňalo. Len teda škoda, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, pretože doteraz sú veľmi dobré ohlasy na ten flow trail, či už od rodičov, detí, ktorí sa doteraz na to pýtajú, prečo to takto dopadlo. Takže skôr si myslím, že z toho morálneho hľadiska je to väčšia strata ako ten čas a peniaze. A čo vás motivuje ísť stále ďalej? Starať sa o to, stavať nové traily? Pretože keď by sa mne niečo takéto stalo, tak by som tú motiváciu asi veľmi veľkú nemal. Nechceli ste sa na to aj vykašľať? Ono v podstate tie zvyšné traily neboli nejako dotknuté. Bol to len tento jeden flow trail. A dokonca sme zháňali aj nejaké iné miesto, kde by sa podobný flow trail vedel postaviť. Len tiež to nie je jednoduché, pretože musí byť dodržaná nejaký sklon, nejaká šírka. Proste musí mať tá lokalita dané predpoklady na to, aby tam niečo také mohlo byť vystavané. A samozrejme, zoberie to nejaký ten vietor z plachiet, ale vravím, ostatné traily sú zachované, aj napriek nejakým problémom stále fungujú.
Vyzerá to tak, že fungovať ešte nejaký čas budú a v podstate motivácia je, že nás baví na nich jazdiť. Je to krásne si po robote vyjsť, piatok večer, stretnúť sa s kamarátmi na tých trailoch, niečo postaviť, vyskúšať si to, debatovať. No a potom samozrejme nejaký feedback, pozitívne ohlasy od návštevníkov, ktorých vôbec nepoznáme. Sociálne siete fungujú, čiže ľudia nám píšu ohlasy, samozrejme sú aj negatívne, ale väčšina je pozitívnych, čiže jednak, že nás to baví na tom jazdiť a baví nás robiť aj niečo pre ostatných, pre tú komunitu. Spomenul si tie negatívne ohlasy. Mňa to tak zaujíma, že kto vie dávať vôbec nejaké negatívne ohlasy na to, že tu staviate traily? Ako som spomínal, sú to už nejaké ostatné združenia, ktoré využívajú tieto pozemky. A stáva sa nám z času na čas, niekedy to intenzívnejšie, niekedy je chvíľku kľud, že proste nám mizne značenie, alebo je vytrhnuté, odlomené. To sa skôr deje v lokalitách tu, v blízkosti mesta, čiže viac menej by som to nazval ako nejakým vandalizmom alebo nejakým prízemným správaním proste nejakých ľudí. Čiže toto sú asi také najväčšie negatíva, ktoré sa ku nám dostávajú. Jedna vec je trail building a druhá vec je organizovanie nejakých podujatí. Vy organizujete hornonitrianskú enduro sériu. Prečo ste sa na to dali a ako ťažké je zorganizovať takýto event, takéto preteky? Enduro séria vznikla tak, že sami chodíme na preteky a chceli sme niečo také skúsiť zorganizovať aj tu. Pamätám si, že to bolo na jeseň, preteky sme robili celkom narýchlo. Štartovalo sa práve tu, na tomto mieste. Podujatie napriek počasiu aj nejakému krátkému obdobiu, ktoré bolo zverejnené, tak prišlo celkom dosť ľudí, bol na to celkom dobrý ohlas, bol to v časoch ešte nejakých 5-6 rokov dozadu, kedy neviem, či už slovenský pohár v Endure existoval, ale nejaké preteky už začínali, čiže na Slovensku to boli asi aj nejaké začiatky endurového jazdenia alebo jedny z prvých pretekov. Čiže ohlasy na to boli fajn, s tým, že sme sa potom rozhodli zorganizovať to ešte raz, ale chalani v združení, teda, že skúsme spraviť sériu, máme kamarátov v Partizánskom, vo Veľké Lehotke sa dlhé roky organizoval cross country pretek a v tých časoch ešte downhill, kedy enduro bicykle neexistovali, čiže mali sme kvázi tri lokality, kde by sme to vedeli zorganizovať. Tak sme to nazvali hornonitrianska enduro séria. Vyskúšali sme to a opäť boli ohlasy dobré. Takže pokračujeme až doteraz. Aké plány máte do budúcna s týmto trail centrom? Plánujete tu urobiť aj niečo nové, nejaké nové traily, prípadne prvky? Momentálne nám vznikol jeden ohradník na Nofrio traily pre využívanie poľnohospodárov, čiže tento týždeň by sa malo doriešiť trasa nového konca Nofrio trailu, plus samozrejme v pláne sú nejaké dva traily, nejaké skill centrum, čiže plány sú, na všetko je potrebné povolenie, čiže chvíľku to trvá a uvidíme, čo prinesie čas. Teraz asi tá najdôležitejšia otázka na konci rozhovoru, kde by vás ľudia mohli podporiť? Dá sa podporiť buď zaslaním nejakého finančného daru na účet. Ten účet sa dá nájsť na facebookovej stránke, poprípade tu odkaz je aj na týchto ceduliach, čiže poprípade nás kontaktovať jednoducho mailom, telefonicky a už nejaký spôsob sa nájde, či už finančne, alebo materiálne, s tým, že ten materiál je taký podľa toho, čo momentálne, na čom pracujeme, takže ideálne asi finančne, aby sme tie prostriedky vedeli použiť práve vtedy, keď sa nám hodia. Dominik, ďakujem ti veľmi pekne za odpovede. Prajem vám veľmi veľa šťastia, na zdravie a dúfam, že sa ešte niekedy vidíme. Ja ďakujem. Na Díky moc. Čauko.